Nový chromatický brawler Connor Ruff. Tento brawler sa nachádza na 30. týre novej 5. sezóny Star Force. No a dnes, akože z názvu, si ho otestujeme. Poďme na to! Počkaj, ešte predtým ako video začnem, by som ťa chcel poprosiť odber, pretože naozaj, pre teba sú to 3 sekundy a mne toto video dalo naozaj že neskutočnú robotu, strávil som nad ním viac ako 10 hodín, takže by som ti bol za to veľmi vďačný, ďakujem. Zdravím vás, moje meno je Dagmeister Adam a ako už vieš z názvu, dnes budeme testovať tohto nového chromatického bravera Connor Ruff. Nechcem to nazvať nejaké Olympics, pretože to bude úplne niečo iné. Pripravil som si tu, mám tu špeciálne 8 testov. Každú jedno bravera som tu otestoval, zoradil, takže naozaj už nám chýba ja tento Connor Ruff, aby sme ho niekde zaradili a na konci si povieme, aký je priemer jeho priečok. Takže by som to nejak nezdržoval a poďme rovno na to. Rovno by som začal prvým testom a to je taký úplne basic test a to je zoradenie podľa toho, koľko majú títo brawlery HP. Všetci títo brawlery sú braní vlastne aj zo Star Powerkou. Najlepším brawlerom teda v hre aktuálne, kto má najviac života, je nečakane Frank, ktorý má 10 900 života. Na druhej priečke je teda El Primo, ktorý má aktuálne 8 400 života. No a na treťom mieste je aktuálne Rosa, ktorá má 7 560 života. No a náš nový chromatický brawler Connor Ruff má na maxe 4 200 života, čo posúva až na 14. priečku spolu s Edgarom a Sproutom, ktorí majú taktiež 4200 života. No a máme tu druhý test, no a v tomto teste išlo o to, že na koľko rán každý brawler zničí toho Training Cave bota, ktorý má 4000 života. Tu nás sa brawlery rozdelili do takých 4 skupín. Prvá skupina je napríklad Shelly Cold alebo Bull, ktorí zničili tohto bota na 2 rány. No a Connor Ruff sa nám teraz umiestnil teda v druhej skupine, v ktorej je najviac brawlerov, no vlastne zničil toho bota na 3 hity. Avšak tu na videu není na Power 10, takže ho zničil na 4, ale ak je na Power 10, tak bere 1400 a v pohode ho zničí na 4 hity. Avšak treba povedať, že v tejto druhej skupine sú naozaj dobrí brawlery, ako napríklad Rosa, 8-bit, Jesse, Penny, Carol, takže naozaj sa umiestnil celkom dobre. Test číslo 3, alebo nakoľko hitov zničí čestku. Tu nás sa brawlery opäť dá rozdieť do nejakých skupín, no a opäť je to branie na maxe. Toto info je naozaj celkom dôležité, najmä v showdowne, kde musíš čo najrýchlejšie zničiť tú prvú čestku a chceš zbojovať o tie stredné česky. No a najlepšími brawlermi teda v prvej skupine sú vlastne Colt, Dario a Pam, ktorí zničili túto česku na 2 hity, no a vlastne Connor Ruff túto česku zničil až na 5 hitov. Rej sa teda k predposlednej skupine, teda na skupinu číslo 4, kde napríklad Nita, Penny alebo Mortis, čo je trošku slabšie, no ale to nejak extra nevadí. Máme tu posledný takýto basic test a to je číslo 4. No a v tomto teste išlo vlastne o to, že ako je v Training Cave ten bot, ktorý vám bere po 500, tak som vlastne každý brawler tam vyskúšal a počítal, koľko hitov mu dá ten bot, až s kým skape. No a neuveriteľne a neprekvapiteľne je najlepším brawlerom, ktorý prežil až 20 hitov Frank. Naozaj, že keď je koľko má života, tak povedal to sme tam mohli čakať. Na druhom mieste je Primo, ktorý prežil 17 hitov, no na treťom mieste je Rosa, ktorá prežila 16 hitov. Naozaj je to také isté poradie ako pri tom HP, pretože tu naozaj záležalo aj na tom HP. No ak sa pýtaš teda a zaujímaš o to, že na ktorom mieste a koľko hitov prežil Connor Ruff, tak Connor Ruff sa umiestnil na 11. mieste a prežil 8 hitov, čo je myslím si, že taký priemer. Pretože v jeho skupine je napríklad Code alebo Dynamite, ktorí taktiež prežili 8 hitov. No a za ním je už iba posledná 12. skupina, kde je napríklad Brock alebo Tick, ktorý prežil len 7 hitov. Prvá polovica testov je za nami, no a teraz je 5. test, no a tieto testy už budú trošku náročnejšie, aj mi oveľa dlhšie trvali, takže bol by som rád, aby si na tomto videu, ak stále nemáš, dal like. No poďme na to, 5. test vlastne ide o to, že aký dali má ktorý brawler range. Robil som to sám, takže nemusí to byť úplne presné a počal som to aj na desatinné čísla, takže naozaj opakujem sa, nemusí byť také presné. No a brawler, ktorý má aktuálne najdlhší range, je Tick, ktorý má range až 10 blokov, takých tých normálnych, ako vidíš teraz na tej stupnici, ktorú som urobil, pretože jeho posledná bomba vyletí až tam, čo je naozaj dosť cool. Druhé miesto je prvýkrát delené a to Byronom a Bee, ktorý obidvaja dostrieva 9,8 bloka, čo je naozaj dosť veľa. A na treťom mieste aktuálne nie je nikto iný ako napríklad Piper s 9,5 strelou, alebo napríklad je tam ešte Cold a Brock, ktorí majú približne takú istú strelu ako tá Piper.
No ale Colin Ruff nám tentokrát umiestnil ešte v tej lepšej polovici, pretože on má range, ako vieme, celkom dlhý, no a má range tak dlhý presnejšie 8,1 bloka, umiestnil sa na 10. mieste spolu s Pam, ktorá má taktiež 8,1 dlhý range bloku. Čo myslím si, že dosť cool a není to ani nejak málo. A je na dĺžku, čo sa na veľa mapách aj zíde. Táto druhá polovica testu je vlastne také ako keby štatistiky, pretože teraz sme mali aký má teda dlhý range. No a teraz v šiestom teste teda ideme zistiť, že aký je vlastne jeho damage, ten vlastne jedna strava z toho baru. No a vlastne na prvom mieste je Dario, ktorého jedna strava z tohto baru berie 3360 damage. Na druhom mieste je Pamka, ktorá len trošku stráca na Dario a bere jedným tým barom 3276 damage. No a tretia je Amber, spomínaná, pretože tá berie 3080. No a Connor raz sa nám tentokrát umiestnil v tej horšej polovici, pretože ako vieme, na maxe nebere nejak veľa, a to už vieme napríklad aj z Brawl Talku, že on jednou tou strelou z toho baru bere 1400, bo ako má tie vlastne tie dve liney, tak jednou 700 aj druhou 700 keď na maxe, čo je dokopy 1400, no ako som už teda povedal, umiestnil sa na 24. mieste, čo je viac ako za polovicu, takže nič extra, nejak veľa toho damage nebere. Avšak sa to mení, keď už si zoberie buď ten svoj Power Cube, alebo normálne Power Cube v showdowne, a to stupňuje samozrejme. Predposledný test, alebo teda test číslo 7. No a to nám vlastne ešte ostávame pri tých štatistikách, pretože tu máme, že budeme teda merať, koľko damage dáva vlastne jeho ultina. Aj keď vieme, že jeho ultina nejak veľa damage teda nedáva, no ale poďme teda pekne od začiatku. Najlepší braver, teda čo ma naozaj prekvapila na prvom mieste, tak je Brock, ktorá jeho ulti dokáže dať až 13104 damage, čo je naozaj že veľa. A je na prvom mieste. Druhý, ktorý zaostáva o viac ako polovicu, je Crow, ktorého ulti nabere 6272 damage. No a tretí, ktorý nezaostáva až tak veľa za Crowom, je Bo, ktorého ulti vlastne tie mini berú dokopy až 6048 damage. No ako určite už vieš, tak Colonel Ruffa ulti je naozaj veľmi zaujímavá, pretože ju hodí kde chce. Je to akoby meteorit, ktorý bere 2400, čo vlastne umiestnil na 13. miesto vlastne v tomto tier liste, vlastne koľko damage dáva každého brawlera ultina, pretože viac ako 10 brawlerov ultina dáva 0 damage, pretože buď napríklad Lou vôbec nič nedá, to iba tak spomalí. Edbit ti dáva vlastne iba rage, alebo Lone sa zneviditeľní. Jackie napríklad tá ich iba pritiahne, takže naozaj, že 13. miesto je tu na celkom v pohode. No ale teraz, posledný 8. test, ktorý som robil najdlhšie. Je tu najviac čísel, naozaj, že je to ten najväčší test, aký som kedy robil. No a ten 8. test je, že vlastne koľko HP zobere každý brawler tomu najväčšiemu botovi, ktorý má na začiatku 100 000 života, keď vlastne ono vystrieľa celý bar, čo znamená 3 hity. Naozaj, že robil som to extrémne dlho, no pomená to. Prvý brawler, ktorý ma naozaj prekvapil, pretože on vlastne mal ako celý bar, mal dlhý, že si to nevedia zastaviť, bola Amber, ktorá botovi zobrala až 12320 života. Druhý brawler je už znova, je tu, sa tam tu objavil Dario, ktorý mu zobral 10080 života, čo je naozaj dosku a dosť veľa. Tak vieme si takto aj porovnať, že koľko asi na tie 3 hity v jeho bare bere normálne bez powerkillov, iba na maxe. No a tretím brajom, ktorý ma naozaj prekvapil, je Pam, ktorá zoberie tomuto batovi 9828 života, 10 za 10 tisíc, no zaručuje je to tretie miesto. No a vlastne Conrad nám tu není nejak extra dobrý, pretože sa nám umiestnil až na 30. mieste Skoid, no a zobral, keďže vlastne on berie 1400 tým jedným útokom, tak krát 3, tak zobral iba 4200 života. No a vlastne na videu opäť vidíš, že nie je na max, ale keby bol na max vlastne, tak po tých troch hitoch tomu vlastne botovi ostane 95800 života, čo znamená teda, že vlastne plus 4200 je 100 000, takže ak som už naznačil, zobral iba 4200 na max a umiestnil sa na 30. mieste. Čo je jedna z tých posledných priečok, pretože posledná je 34. kde je vlastne Poco, ktorý bere 2940. No a ja toto bude opísané všetko k týmto Colonel Ruff Olympics, neviem, tak by som to asi nenazval nejaké tie jeho staty. Každopádne odporúčam ja, keď ho náhodou už máš, pretože na 30. tíre a neviem. Vám není toľko ľudí, čo proste budú si gemovať celý pás po 30. Tak odporúčam, keď budeš mať ho hrať napríklad v showdowne alebo v Rabole, tam čo som zistil a spektil, tak najmä tam ho hrali, tam akože aj vyhrávali, hral sa tam v dosku. No a toto bolo fajn odo mňa úplne všetko, ja ďakujem typkovi vlastne, ktorý mi vlastne požičal svoj účet, aby som na ňom vyskúšal tieto testy, ako si mohol vidieť vlastne napríklad to zničenie česky a tak. Ak toto pozeraš, ti naozaj ďakujem, budem neskutočne rád, ak si nový, aby si tu dal odber. No a skúsme to dať 1000 lajkov, ja verím, že to spolu dáme, že spolu dáme 1000 lajkov, naozaj, že dal mi to veľa práce, takže budem rád poprieť aj za nejaké zdieľanie. No ja budem sa tešiť pri nejakých nových videách, k nimi dajte do dokumenta, vie, či sa vám takýto typ videí páči, ja nemám problém ich robiť častejšie. Ja sa s tebou zatiaľ lúčim a čau.